Už podľa svetiel je zrejmé, že z úkrytu vychádza šelma rodu Porsche. Áno, je to Taycan 4 Cross Turismo. Je to taká základná verzia. Vlastne takýto crossový Taycan s plastovými lemami blatníkov, ktorý ide od 102 000 eur. Môžeme si povedať, že keď mu dáte launch control a máte dobrú príľnavosť, tak dá 100 za 5,1 sekundy. Ale to sme na elektromobiloch zvyknutí a sú aj lepšie. Je tu áno, v overbooste krátkodobo k dispozícii 350 kW, 476 koní, 500 Nm. Áno, láme to väzy, ale tak áno, zažili sme aj silnejšie. A takto bežne 280 kW, 380 koní. Ale na Garage Ring som neprišiel s 5-metrovým rodinným autom na to, aby som tu dával launch control a skúšal zrýchlenie. Ale prišiel som si overiť jednu vec a takú moju dogmu, že čo dokáže Porsche. Keď som prvýkrát testoval Taycan, tak si hovorím, Porsche to vie aj s elektromobilom. Ako to zvláda dynamiku na cestách. Ako to funguje medzi kuželmi. A odtedy som vyskúšal veľa elektromobilov. A mnohé aj na snehu. Aj s nimi bola zábava, ale ani raz som si nemohol povedať, že je to úplne to pravé, orechové, zábavné. No a teraz sem idem s nejakým turistickým Taycanom a chcem vedieť, čo dokáže Porsche na snehu. S tým, že ako sa hovorí na margo, je tam 2320 pohotovostná hmotnosť. Toto auto má skoro 3-metrový rázvor, je takmer 5 metrov dlhé. A určite budem vnímať aj to, že má skoro 2 metre na šírku. No, je to niečo obrovské. Tak začníme. Taká jazda do kruhu. Toto je malý kruháč na Garage Ringu. Tu majú problém niektoré autá zatočiť, lebo viete, na Dlhánskom jazere tam dáte bokom aj Chevrolet Captiva, ale tu uvidíme. Tak, idem si to skúsiť, urobím si také jedno koliečko, že v tom cross režime. Aha, to by chcelo zatáčať. Zatočím a pridám. No, tak mali by sme to trošku poštekliť. Začína to byť, že Porsche je Porsche, no ale neukvapujme sa. Toto mi rozprúdilo krv v žilách. Pridám a nejdem po nose von, ale zatočím. Presne tam, kde smeruje riadenie. Aj so zapnutým stabilizačným systémom. Dokonca pravé predné koleso teraz trošku pribrzdí rotáciu, lebo jej bolo veľa. Tak toto bolo veľavravný signál, čiže nájazd do druhého kola. Pridám. Obrovský Taycan vystrelí, ale zároveň zatočí a smeruje hmotu auta do požadovaného cieľa. Tá rotácia na superklskom podklade je taká, že som normálne vrátil riadenie trošku ako do kontry. Toľko som nemusel, tak teda opäť natočím volant a dva synchrónne elektromotory, jeden vpredu a druhý vzadu, predvedú divadielko podporené pribrzďovaním kolies. Vôbec neprekáža, že prvý impuls prišiel dopredu, ale sledujme zadné koleso, ako jemne reguluje záťah podľa toho, či treba autu pomôcť v rotácii, alebo už stačilo. A samozrejme do toho hrá predok. A čo cítim za volantom? Iba to, že auto odpovedá na moju hru s plynom a volantom, teda akcelerátorom a volantom. A teraz vidíte, že v tejto fáze už prichádza do hry predok a zase keď bude treba, tak ten zadok si trošku pridá. Čiže aj so stabilizačným systémom sú prejavy zrejmé a čitateľné. Voličom na volante prejdem do športu. Čo do športu? Do šport plus, to znamená, malo by to byť agresívne, teraz idem dole, podvozok sa znížil. A už by som mal mať aj to ESP trošku také tolerantnejšie. Tak uvidíme, čo to spraví. Začalo to hučať, no a ESP akože je tolerantné, ale nie príliš. Ma pustí. Tak idem sem na tento dotykový displej a dáme si tam PSM Sport. Ako to bude Porsche manažovať túto stabilitu. Oho. No.
Aha, sú tam nejaké také návaly trošku. Ale, fú, tak na tomto tu, teraz sa musí šofér trošku posnažiť. Dobre, natiahlo mi to oblúk, lebo som tomu dával viac. Tak ja skúsim ešte jednu vec. PSM úplne vypneme. A toto býva stav, kedy tie elektromobily prudko roztočia napríklad zadné kolesá. Na Ioniqu, keď som driftoval na snehu, tak som to strašne musel tak nejak akože chytať. Tak som zvedavý, čo urobí Taycan s týmto. Aha. Aha. Ty vole. Dobre, ešte sa trošku možno bojím toho pretočenia. Tak dávam kontru a ono to kontru nechce. Ha! Vum, vum. Chcelo by to možno väčší oblúk robiť, ale skúsime druhú stranu. To sa tak hovorí, vieš, keď dostaneš hodiny, že tak skúsim to na druhú stranu. Kde tu je ľad, kde tu je sneh, ale fú! Ja mám za to, že výborné. Ešte skúsim jednu vec, že by som si s týmto vypnutým dal iba šport, aby to bolo menej agresívne na plyn. No. Aha, on teraz v tom športe tak nezrychľuje tú stopu. A to funguje ako štvorkolka. Čo si? Presne tak. Elektromotory dosiahli výsledný efekt tých najlepších mechanických štvorkolík, aké som kedy skúšal. Ako ste počuli, polovicu riadenia som robil plynom a zvyšok jemnými korekciami volantu. Práve volantom som spočiatku narábal zbytočne. Ako napríklad teraz, keď predné kolesá ťahom uberajú z rotácie, ale ja dám do toho ešte kontru, lebo mám taký pocit, že tá hmota sa príliš rýchlo otáča. Tým pádom som auto zrovnal, ale driftovanie prestalo. Pri tomto ďalšom oblúku si všimnite jednu vec. Úvodnému natočeniu pomáha viac tzv. Vektoring cez pribrzďovanie kolies, než nejaké prehrabávanie. A keď pridám, začne klasický powerslide, zaberú všetky kolesá ako za starých čias. V režime pre offroad, teda gravel, dokáže Taycan urobiť dokonca virtuálnu medzinápravovú uzávierku. Teda výstupné otáčky do diferenciálu sú rovnaké na oboch nápravách. Ale ako náhle treba zatočiť, rovnovážny stav sa mení. Veľmi mi to pripomína Mitsubishi Evo 9, s ktorým som kedysi jazdil. Ani si neviem predstaviť, ako rýchla musí byť sústava senzorov a riadiacej jednotky, aby to všetko zladila. Lebo napríklad pri tejto nízkej rýchlosti je predný motor spojený s prednými kolesami iným prevodom ako zadný, lebo na jedno otočenie kolesa potrebuje motor vpredu 8 otáčok. Zadný však využíva dvojstupňovú prevodovku a pri tejto jednotke potrebuje 15 otáčok na jedno otočenie kolesa. A elektronika to musí celé zosúladiť, zmerať a výsledný efekt je taký, ako keby ste mali obe nápravy pospájané kardanom a elektronicky riadenými spojkami. Ono blesku rýchla reakcia je to, na čo sme sa pri elektrickom pohone oboch náprav tešili už v minulosti. K tejto téme sa ešte dostanem. Teraz opúšťam kruhový objazd, aby sa mi nezatočila hlava a idem do spleti zákrut. Som zvedavý, ako sa bude Taycan správať pri prehadzovaní z jedného oblúku do druhého. Tak čo, ideme na okruh, skúsime tento horný vracáčik.
Tento je náročný na to, aby to auto sa hneď postavilo bokom, čo sa stalo. Úplne, že easy. Krásne do toho snehu, hop, do dola a prehadzovačka. Či kokos, to funguje. Ešte prílišné pohyby volantom dávam. Ale všimli ste si jednu vec, že si vrčím za volantom. Čiže asi mi niečo chýba, ale akože nie je asi veľa takých klasických štvorkoliek, ktoré by tu s touto hmotnosťou takto leteli. A teraz túto zvonkajšku. Tak keď sa Porsche do niečoho pustí, tak zažijete malé Fínsko. A dôležité je to, že ja potrebujem chytať rôznorodosť povrchu, bo niekde je viac ľadu. Toto už asi pretočím. Radšej som to pustil. Áno, cítim tú hmotnosť, ako to neoklameme. Ale čo je dôležité, ja mám pocit, že to robí to, čo chcem. A nič mi v tom nebráni. Easy. A keď pridám, tak ma to potiahne. Ako tu musím počítať trošku s tým ľadíkom. A toto by som na jednu chcel dať. Na jednu do tejto zákruty. Ale je tam minimálna zotrvačnosť tých obrovských kolies. Minimálna ako keby zotrvačnosť toho systému, že sa to dá pekne regulovať. Lebo dakedy na elektromobil som spravil, že hop. A už potom bol problém to zabrzdiť a ja korigujem to v priebehu zákruty. Tak tomuto sa hovorí na ranom Manchesteri. Toto som mal na mysli. Neraz sa stáva, že elektromotorom poháňaná náprava vie pri preklze roztočiť kolesá na takmer maximálnu rýchlosť. Oproti reálnej rýchlosti sa koleso roztočí neúmerne. Lebo kým pri klasických prevodovkách sa môže koleso aj na ľade roztočiť tak v rámci jedného prevodu, pri elektre býva často jeden prevod na takmer celú škálu rýchlosti. A Taycan si to stráži. Dovolí preklz, dovolí zábavu, ale jeho horné otáčky sú kontrolované, aspoň sa mi to tak zdá. A už vôbec prevodovka zadnej nápravy necvakne na druhý stupeň. Každým ďalším prejazdom cítim, ako Taycan rozmýšľa. A hoci pri nájazde do zákruty švihne zadkom ako zadokolka, pri výjazde vo veľkom uhle šmiku prejde z klasickej štvorkolky až k predokolkovému zvládaniu pretáčavého šmiku. A tam ten predok ma potiahne. Pozriš napríklad tu. Hop, hop. A predok ma potiahol. Zadok už bol beznádejne pretočený. Ale zároveň si ukážme, že hranice existujú a netreba ich prekračovať. Že nie každé dverami napred sa dá zvrátiť. Tak ešte skúsime túto verziu trate. Ale veľmi pekne spolupracuje to riadenie stability alebo pohonu s tým, keď aj potrebujem zabrzdiť. Keď celé sa to vytočí nádherne. Markus Gronholm by povedal easy. A som zvedavý, či stihnem toto tu. A tuto teda zadok pôjde na čistý ľad. S tým musím trošku počítať. Ale pozrite, ako Taycan dokáže počítať. To si môžeme ukázať na tejto zákrute. Zatočím, zaberiem, všimajte ľavé predné koleso, to sa za chvíľočku zapichne ako kružidlo, lebo nám treba rotáciu, pribrzdí sa, takýmto spôsobom sa urobí taký ten vectoring síl na natočenie a teraz sledujte tú štvorkolku pri výjazde zo zákruty. Auto si karosériou robí jeden a ten istý pohyb. Ja niečo dorovnávam riadením, ale všetko ostatné kolesá dopočítajú. Nemám ďalšie otázky. Kde zoženiete štvorkolku, ktorá toto dokáže? Áno, je tu tá hmotnosť. V Porsche, keby ste vymysleli batéročku, ktorá bude mať 100 kg. Lebo pozri, prídem, hop, a jednou rukou to potiahnem. No, tak Porsche to vie. Ďakujem vám za sledovanie. Čaute.
Jaj, tak bola to lahoda. Ďakujeme za sledovanie tohto videa a pozývame na náš web Garáž TV, kde už teraz nájdete nové šulkové video s Cuprou Leon a pochopiteľne vás pozveme aj do servisu a zistíte, či dokáže sám vymeniť brzdy na Dacia Duster.